sa predstavím veľmi stručne. Som v Rade pre práva dieťaťa Slovenská republika. To je organizácia, ktorá vznikla tak povedať na spoločenskú objednávku za situácie, keď je všetci dospelí dieťaťa, ktorí rozhodujú o jeho živote, medzi sebou bojujú a súťažia o to, kto je lepší. A pritom dieťa zostáva len na fixi divákom a nik sa tu nezaoberá. Naša organizácia je vlastne organizáciou, ktorá vznikla za tým účelom, aby deťom skrýva chrpa. Na tento účel máme jednu veľmi spolu metódu a využívame, máme sa veľmi veľké skúsenosti, vyšli tu vedačíkov účastníka konania, súdneho konania, kedy vstupujeme do konaní na stave dieťaťa. A snažíme sa. A snažíme sa o to, aby sme všetkých tých dospelých nejakým spôsobom v úvodzovkách pokrytli a aby sme im ukázali, upozornili, že ide tu len teda o dieťa. Ja by som teraz vo svojom príspevku chcel ukázať, na tým máme skúsenosti s touto prácou, upozorniť na niektoré problémy a ukázať na východiska, ktoré z tejto situácie sa nám javia ako veľmi účinné. V celej tejto problematike si myslím, že treba na začiatku hneď zdôrazniť, aká je historická misia sudcov. Práve teraz v tomto období nastáva spoločenská klíma na to, aby sudcovia sa chopili iniciatívy a historická misia sudcov z našeho pohľadu je v humanizácii rodinného súdnictva, to je téma, o ktorej je celá táto konferencia, o marginalizácii sociálno-patologických javov v rodinách počas krízy a po rozhode, pretože vidíme, aby sa zmenil život a kvalita života detí. Aby naozaj, ak budú rešpektovať zásady, o ktorých sa tu hovorilo, tak môžu docieliť to, že celá spoločnosť sa ozdraví a život detí sa zlepší. Aby sme pochopili, z akého východiska vychádzame, len veľmi stručne zopakujem historické kontexty problémov, ktoré riešime alebo ktoré priznávame, o ktorých sa tu nejakým spôsobom hovorilo, ale my sme ich pomenovali takým, myslím si, že to prestížnym spôsobom. Prvý taký veľký rodovým stereotypom je princíp matka hrdinka, sme to nazvali. Matka hrdinka bol pojem, ktorý sa používal kedysi za Sovietskeho zväzu, ako vidíte v tej štatistike, tak sa dávali vyznamenania, štátne vyznamenania, matkám, ktoré porodili 10 a viac detí. Toto vyznamenanie implicitne v sebe skrýva dehonestáciu ženy ako také, dehonestáciu ženskej rody, ktorá sa prejavovala v tom, že žena alebo spoločnosť ženu cez jej heroizáciu, matka hrdinka, vlastne odsúvala do roli proste tej osoby, kde ju fixovala ako ženskou, ako tá, ktorá sa stará o domácnosť, je určená na to, aby rodila deti a otázky kariéry a tak ďalej, to patrí niekam iná. Zároveň logicky z toho vyplýva, že aj dehonestovali mužskú rolu ako postavu otca, ktorú bagatelizovali a poslačali túto úlohu otca v rodine. Chcel by som povedať, že to je historicky veľmi akože zakorenený jav. Pamätáme sa z dejepisu, že
najskôr spoločnú štruktúrovaná tak, že bola na princípe matriarchátu, potom veľa storočí sa rozvíjal patriarchát a vlastne aj tento model, model matky hrdinský je svojím spôsobom patriarcha, lebo cez skrývanie toho otca má, má vyslihovať ženu len v jednej a tej istej funkcii a muž je ten, ktorý prvú. Chcel by som len tak na okraj trošku nadnesené odlačené na produktu, že spoločnosť oceňovala ženu, ktorá porodila a vychovala 10 detí, ale zabudla napríklad na to, že otec bol ten, ktorý musel zarábať, aby tá žena mohla vychovať, aby tie deti mohli rásť. Celkom logické rozdelenie to roli, ale stalo sa z toho niečo, čo dnes sa prináša do paradigmy spoločenského rozhodovania o detiach takýmto spôsobom. A úplným ideálom, o ktorý nám myslím si, že ide, je tzv. Keltský model. Lebo o Keltoch bolo známe, je všeobecné známe, že Kelti uznávali princíp rodovín ako úplne rovnaké úlohy. Aj ženy, aj muži plnili úplne rovnaké úlohy. A to je myslím ideál, ktorému by sa chceli dopracovať. Ďalších rodových stereotypov už hovorili viackrát, tak chceli predpočiť si, nebudem teda nejak opakovať, chcem som upozorniť len na jeden taký dôležitý moment, o ktorom sa tu hovorilo, a to je tzv. My sme to nazvali Dubčekov syndrom. Dubčekov syndrom je vlastne to, čo v sudcovia, čo kolizní opatrovníci, advokáti, všetci nazývajú štandardnou formou pri rozhodovaní o tom, ako sa postarať o rozhode o dieťa. Štandardná forma je tzv. Pánov víkendov, sú to teda každú druhú sobotu. A Dubčekovský syndrom práve preto, že tí starší sa určite pamätáte, že kedysi bola každá sobota pracovná. Keď prišiel Dubček, tak s tým sa zdotočňuje to, že Dubček zavedol tzv. Reformu a robila sa každá druhá sobota, teda každá druhá sobota bola aj voľná. A takto nejako prešlo aj do tej súdnej praxe, že keď sa dvaja rozviedli, tak ten otec, keďže matky všetko patria deti, tak ten otec chodieval za tým dieťaťom každú voľnú sobotu a to sa premietlo a vyvinulo a rozvinulo sa to ako štandardná forma, alebo teda štandardná forma rozhodovania o dieťom. Pritom, keď si zoberiete do úvahy zákony, ktoré máme nastavené, nikde sa nedá oprieť o toto pánové víkendovstvo, nikde nie je stanovené, že takýmto spôsobom treba rozhodovať, a práve naopak všade sa hovorí o tom, že dieťa má právo a musí mať bezpodmienečne kontakt s obidvoma rodičmi. Prečo dôvod na tvrdenie o tom, že otcovia nemajú záujem o deti, dnes už dávno neplatí, ak to vidíte štatistiku, je záujem otcov, o to by sú svojimi deti. 40% má záujem mať dieťa v predávej starostlivosti, 20% chce byť s dieťaťom viac, vlastne 80% otcov chcú to dieťa aj ďalej po rozchode vychovávať. Chcel by som upozorniť na to, čo sa tu viackrát spomínalo, ale čo sa nepomenovalo, že tieto rodové stereotypy a tá prax, ktorá je dnes v rozhodovaní o deťoch, spôsobuje naozaj veľmi vážne ochorenia, psychické, psychosomatické a dokonca ťažké a dlhotrvajúce deprivačné situácie vyvolávajú hlboké zmeny v psychike toho človeka. Ako povedal literát Hegel a Rankaj, existujú zločiny, ktoré nikdy nezarastú právo a spomínate taký je najpodpornejší previnenie proti duši vlastného dieťaťa. A chcel by som zdôrazniť, že toto sú veci, ktoré ani advokáti, ani proste nikto, kto sa zaujíma a rozhoduje o dieťaťa, neberie do úvahy. Že naozaj v tom ranom veku, bol by si spomínané, že 2 týždne je veľmi dlhá doba v živote dieťaťa, preto treba rýchlo rozhodovať. A práve to zohľadňuje tú skutočnosť, že tá psychika je veľmi citlivá, je ako plastelina. Od toho spravíte, proste dotknete sa a zostane poznačené. A poviem vám len jeden výsledok,
psychologických studií, ktoré hovoria, že napríklad to, ak má dieťa v rannom detstve nedostatok telesného kontaktu, teda hladkania, tak nie že môže, ale určite ho to poznačí na celý život. Prejavujú sa to klinikálne, kde narkomani, prílišné exponovanosti spoločenské, takí ľudia sa stávajú napríklad veľmi aktívni politici a tak ďalej. Správne východiska humannej starostlivosti o deti v porozhode nám dáva základná ústavná norma, ktorou je dohovor o právach dieťaťa. Vo vzťahu k domácej jurisdikcii má tento dokument silu ústavného zákona a tam sa zdôrazňuje, že jednoducho nie je možné, aby dieťaťu bol jeden rodič odobraný tým, že má menší kontakt s ním a teda, že nemá rovnocenný vzťah aj s tým druhým rodičom. Takisto zákon o rodine priamo ukladá, aby bol tento vzťah rovnocenný. Otázkou je, ak sa dieťa má stretnúť s jedným z rodičov dvakrát do mesiaca na jeden víkend, či je to dostatočný kontakt na to, aby to dieťa malo rozpochopené tie svoje citové potreby a potreby. Podľa našich skúseností, podľa našich názorov a podľa tej praxe, ktorú zažívame, tvrdíme, že striedavka je prvý krok v humanizácii rozhodovaného dieťa po rozhode, ale nie to všelie. Nie každý model vzťahu rodičov a dieťaťa je otázka 50 na 50, teda fungovanie v takomto nejakom pomere, pretože aj bežná rodina, ktorá nie je nejaký konflikt, ktorá funguje, otec a matka, ten pomer starostlivosti o dieťa nie je vyjadrený číselne 50 na 50, ide tam o kvalitu toho vzťahu. A my striedavku nazývame ako cestu k revolučnej zmene sociálnej paradigmy v rozhodovaní o deťoch po rozhode, teda v rozmýšľaní o tom, ako s deťmi po rozhode. Aby mohla tá porozhodová postmanželské vzťahy fungovať, tak aby zabezpečovali pre deťa atmosféru, ktorá nebude tak dramatizujúca, tak je situácia, ktorú sme si my nazvali ako virtuálna rodina. Virtuálna rodina, a myslím, že v niektorých prvkoch už odznelo, že taká myšlienka, že rodičia po rozvode sa stávajú novými rodičmi. Čiže v našom ponímaní by sme povedali, že majú vytvoriť virtuálnu rodinu, ktorá nebude spojená na základe nejakých právnych zväzkov, ale bude spojená vzťahovo, na vzťahu. To predpokladá, aby vzťahové tenzie boli umiernené, aby teda sa odstranilo tie zdroje pnutia a tých konfliktov, aby sa vzájomne rešpektovali rodinné role, otec, matka, vzťah, dieťa, otec, vzťah, matka, dieťa. Čiže ani nie je toľko dôležité, ako dlho bude ten otec, alebo teda jeden rodič s dieťaťom, ale veľmi dôležité je to, ako druhý rodič, o tom neprítomnom rodičovi rozpráva pred dieťaťom, ako sa správa, ako ho nejakým spôsobom, nejaké posolstvo o ňom posiela. To je veľmi dôležité, ale zase na druhej strane je veľmi dôležité je aj to, aká kvalita vzťahu je medzi tým dieťaťom a tým druhým rodičom. Lebo priznajme si popravde, ak si rodič vyvoluje striedavku a potom polovicu alebo dve tretiny toho času, čo má mať dieťa, nechá ho u starých rodičov alebo ho nechá pred televízorom a môže počítači sa hrať, tak tá striedavka, ten vzťah a ten kontakt rodiča s dieťaťom sa tým nenaplňa takým spôsobom, ako by bolo želateľné. Preto hovorím, veľmi dôležitá je kvalita. To, ako sa správame pred dieťaťom, potom kvalita toho vzťahu priamo s dieťaťom. Preto pojem spoločná starostlivosť je niečo, čo by malo byť vystavené takému spoločenskému diskurzu a mal by to byť základ na vybudovanie tej novej virtuálnej rodiny, teda usporiadania vzťahu, ktorý bude vychádzať z toho, že tá rodina zostáva existovať. Tak ako túto pani Kedel povedala veľmi peknú skúsenosť s dieťaťom, že mama
pomáme matku, pôvodcovi to a nič sa nezmenilo, bývame v dvoch bytoch. Toto je vlastne to posolstvo, ktoré vytvára predpoklady na to, aby sa vytvorila virtuálna rodina, to ideálny model fungovania postmanželských vzťahov. Na to, aby sa všetko mohlo dostať do tej pozície ideálnej, treba vytvoriť predpoklady. Je veľmi ťažké, ak tie predpoklady, ktoré sú preto veľmi dôležité, sa nenaplňajú. Pôvodne v našom právnom systéme kolizných opatrovník vznikol ako nie ako konkrétny človek, ale ako úrad s trojjedinou funkciou. Mal zahrňať právnika, mal zahrňať sociálneho pracovníka, mal zahrňať psychológa. Dnes kolizný opatrovník je jeden sociálny pracovník, ktorý robí aj právnika, aj psychológa, aj sociálneho pracovníka. Má na stole 250 prípadov ročne a očakávame od neho, že bude robiť nejaké zázraky. Chcel by som taký príklad uviesť, že ja som osobne presvedčený a tá prax, ktorú zažívame v účasti na súdnych pojednávaniach ukazuje, že dieťa na Slovensku nemá svojho zákonného zástupcu pri takomto spore, nie je kvalifikovane zastúpen. Toto konštatovanie nesme ako kritika voči sociálnym pracovníkom, ale ako kritika voči systému, ktorý nevie zabezpečiť dostatočnú ochranu deťom, pretože ak sociálny pracovník je špecialista na to, aby posúdil tie sociálne rodinné pomery a tak ďalej, ťažko od neho očakávať, že bude dobrý, zručný a kvalitný advokát, aby vedel zvládať situáciu na súde. A poviem vám jednu anomáliu, ktorá ukazuje k tomu, že v tomto štáte je oveľa dôležitejšie plesnivé pečivo, prepáčte mi za to, plesnivé pečivo je dôležitejšie ako dieťa. Ako dieťa. Existuje totiž zákon, ktorý hovorí o tzv. Bezplatnej právnej pomoci, teda štát nám zaplatí advokáta a zaplatí ho aj spotrebiteľskej organizácii, ktorá ide niekoho spotrebiteľa chrániť za to, že sa sťažuje nekomu nepresíve. Ale ak to chcete spraviť toho zákona, že idete chrániť dieťa, tak vám advokáta nezaplatí. Advokáta má otec, matka, ale dieťa tam je opustené, v kúte, bezradné, pláče a štát sa stará o to, aby plesnivý rožok bol naozaj nejakým spôsobom vyriešiť. Ďalšia vec, ktorá vyplýva z nedostatku systému mladých ľudí, je teda aj to, že sudca býva vystavený do pozície takého politistora. Sudca dnes má byť psychológ, mediátor, advokát, proste veľa tých funkcií má po nich, ktoré sa očakávajú, aby sa kvalifikovali rozhodlo a je prirodzené, že jednoducho to nie je možné. Už viackrát to uznelo a tie medzinárodné skutočnosti to potvrdzujú, že rodinné súdnictvo je interdisciplinárny fenomén a preto by mala tá snaha všetka smerovať k tomu, aby sa združovali odborníci a v záujme toho dieťaťa, aby riešili problém a to napätie medzi rodičmi. O tom sa to už dnes veľa povedal, to nebudem opakovať, ale myslím si, že toto je veľmi, veľmi silná výzva na to, aby sme spoločnosti postupili tým smerom, ako chceme. Aby sme teda nebrali na plecia veci, ktoré nám nepatria. Preto kodifikácia princípu interdisciplinarity ako riešenie postmanželských vzťahov vo vzťahu k tomu usporiadaniu vzťahov s deťmi je podľa nášho názoru kľúčovým momentom, aby sa radikálne situácia zmenila. Jedným z tých prostriedkov je aj advokátsky paušál, o ktorom sme tu v tom už bola reč. A na to, aby sa tieto zmeny udiali, treba rozvinúť celospoločenský diskus, teda takéto odborné podujatia, proste musí sa pôsobiť na tú spoločnosť, aby fungovala výmena skúsenosti, aby sa ľudia na pozitívnych príkladoch učili, že to ide aj inak. Že ten, nazvime to sovietský model,
matka hrdinka, alebo dubčekov syndrom, že to už je prekonané. Že to prekonané. Otcovia sa sústará do detí a sú ma zodpovednosť za tie deti. Matka nejde kaderníkem, kaderníkovi nejde nádherný si ho vytne a nejde ve problémy a starostu dieťa dá aj na to otca. Je potrebná široká angažovanosť tretieho sektora, mediálna podpora a tzv. Sociálny zbier, ktorý bude vlastne smerovať k tomu, aby sa potlačila rodová neznášanlivosť, aby sa potlačila ten boj žena a muž od toho, kto má našťala tú moc, aby naozaj to smerovalo k záujmom dieťaťa. Teraz len trošku čísiel, tak taký je to trend striedavej osobnej starostlivosti. V Európe sa ten priemer pohybuje niekde na úrovni 20%. Samozrejme je to determinované aj záujmom rodičov, takýchto modelov starostlivosti o dieťa. V Čechách za 15 rokov má ten trend taký stúpajúci, mierne stúpajúcu krivku a na Slovensku sa vyhúpol za 2 roka veľmi zaujímavým spôsobom, kde napríklad pri rozbore toho, ako sa rozhodovalo v jednotlivých krajoch, čiže na roku 2010 to bolo úplne zanedbateľné, ale na to vyskočilo veľmi, veľmi vysoko. A takto vyzerala štatistika za rok 2012 pri rozhodovaní na jednotlivých súdoch. Toto sú súdy, kde tu striedavú akceptovali najviac. A skutočne v roku 2011 Bratislava 2 dosiahla výsledok 30%, čo je úplne ideálne. A za to, že sme sa tieto čísla dozvedeli, to je veľmi významné, lebo nám ukazujú cestu a že to ide. My som teda chcel využiť túto príležitosť a tak poďakovať Jozefovi Dručekovi z organizácie Otcovia SK, ktorý veľmi obetavo túto štatistiku spracováva, zverejňuje a myslím si, že veľký podiel prispieva k tomu, aby sa myslenie ľudí menilo. Takže toto je naše heslo, láska k deťom a záujem dieťaťa na to všetko, ak sa toho budeme držať, nemôžeme sa pomýliť a ten stav, ktorý tu znie, sa posunie, zlepší a ja vám ďakujem za to.